Obľúbený Mikuláš nezabudol ani na šalianske deti, ktoré si za celoročné vzorné správanie vyslúžili balíček. Zároveň spoločne s veselou družinou odštartovali rozsvietenie vianočného stromčeka. Mikulášku, dobrý stríčku, modlím sa ti, modlím bíčku, zlostu svoju, plnú tašku, daj nám starov tvojich trošku. Jednou zo zastávok deduška v červenom plášti bola aj šala, kde na neho pred budovou mestského úradu čakali desiatky detí. 3 dni dozadu sme zapalovali tú prvú adventnú sviečku, teraz je tu Mikuláš, čo je neklamný znak z toho, že Vianoce sa blížia. Dnes ešte teraz, keď sa rozdajú balíčky deťom, tak ešte rozsvietime stromček a osvetlenie vianočné. A už potom tu bude atmosféra, ktorú ľudia očakávajú celý rok ako najkrajšie sviatky. Počas programu prítomných sprevádzala Mikulášová veselá družina, ktorej členom bol aj kocúr Alfons. A mojou úlohou je tento rok do Vianoc až vlastne do konca roka strážiť myši, aby nám neprekazili krásne Vianoce. Počas dnešného programu, predtým než došiel Mikuláš, deti museli splniť nejaké úlohy, aby vôbec prišiel. Takže čo to bolo? Tak boli to 3 úlohy. Prvá úloha bola rozcvička s čertom, aby sme sa zahriali. Druhá úloha bola, aby sme sa naučili objímať, pretože každý z nás je anjel s jedným krídlom a keď sa objímeme, tak vlastne máme 2 krídla. V tretej úlohe kocúr Alfons učil deti pesničku, ktorú neskôr zaspievali priamo pred Mikulášom. Povedzme si, čert, poslúchali tieto deti? Rozhodne áno, inak by tu neboli a nedostali by balíčky, keby neposlúchali. Takže tu medzi nimi nie je nikto, kto by balíček nedostal? Myslím si, že určite tu nikto taký nie je. A keď boli tie 3 úlohy, tak splnili ich všetci? Jasné, myslím si, že vy ste sa objímali? Tak potom ich všetci splnili. Vy ste sa objímali? Tak potom určite áno. Ty si čo dostal od Mikuláša? Dostal som taký jeden balík, kde budú určite sladkosti, no. Takže si sa ešte nepozeral? Veríš mu, že ti dal niečo dobré? Áno. Dostala som jednu čokoládu, jablčko, 3 salónky a ešte som dostala, sa mi zdá, že ešte jednu salónku. Dneska boli úžasné, úplne čarovné, viete čo, naučili sa pesničku všetci priamo len pre mňa a potom išli na javisko a kompletne všetci mi to odspievali. Ja si myslím, že sa to dostane aj do Guinnessovej knihy rekordov, prosím pekne. Takže nemusel čert nikoho brať do pekiel? My už deti nebereme do pekiel, keď nejaké dieťa je. Hodné do pekla príde aj samo. Moderná doba, ideme s dobou a už sme starí. No. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.